Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Máme tu sezónu cukiet, dostal som cukety, som rozmýšľal čo s nimi. Tak si ukážeme recept na cuketovú omačku. Poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Cuketu, smotanu na varenie, polohrubú múku, vývar, kôpor, ocot, cibula, cesnak, sol, mleté čierne korenie, červená paprika, muškatový oriešok. Ako prvé si nastrúhame cuketu aj so šupkou, ktorú sme poriadne umyli. Cuketu, keď máme nastrúhanú, ju posolíme. Premiešame. Cuketu máme posolenú, dáme ju teraz odpočívať na bok. Keď pustí šťavu nadbytočnú, tak tu vytlačíme. Na drobno si nakrájame cibulu. Nakrájame si na drobno cesnak. Stačí 1-2 strúčiky. Nakoniec si trochu kôpru dáme, nasekáme. A prípravu máme hotovú. Môžeme sa pustiť do varenia. Do trochy oleja pridáme cibulu. Orestujeme. Pridáme cesnak. Pridáme trošku mletej červenej papriky. Pridáme cuketu. Chvíľku ju popražíme. Pridáme mleté čierne korenie. Trošku muškatového oriešku. Čo sa týka soli, tak zo solou opatrne, keďže to budeme zalievať vývarom, ak ho máte už posolený, aby ste to nepresolili. Zalejeme vývarom tak, aby bola cuketa zaliatá. Cuketu sme zakryli, necháme teraz dusiť približne 30 minút. Približne po 30 minútach pridáme smotanu na varenie. Do pohára sme si rozrobili múku s vodou a jemne prilievame do požadovanej hustoty. Omačku necháme teraz 5 minút prebublať. Pri konci pridáme kôpor. A omačku, keď máme hotovú, tak ju odstavíme, ochutnáme, dochutíme solou, cukrom, octom, podľa chuti, kto ako má rád, a môžeme podávať. A máme navarené. Ja podávam omačku s vajíčkom na tvrdo, slaninovým čipsom a zemiakmi. Ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať ešte na video like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a dobrú chuť.